Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim, menujem sa jazyku PHP. Dnešnou témou sú logické výrazy a operátory. Naskôr sa budeme zaoberať konjunkciou. Tu sa používa operátor dvakrát AND alebo slovo AND. Je medzi nimi rozdiel v precedencii. To znamená, že keď máme rôzne druhy operátorov, tak ktorý operátor má prednosť. Vytvoríme si premennú A, do ktorej uložíme logickú hodnotu pravda. Tá logická hodnota nie je závislá na veľkosti písmen, tak môžeme používať všetko veľké písmena, prvé písmeno veľké, ako chceme. Logická premenná B, do ktorej si vložíme false. Tá konjunkcia funguje tak, že výsledok tejto operácie je pravda jedine vtedy, keď A aj B sú pravda. Vo všetkých ostatných prípadoch je výsledok false. Dáme echo $A and $B. Nič tu nevidíme. Ak je výsledkom false, tak sa nám pri echu nič nezobrazí, pretože false sa interpretuje ako prázdny reťazec. Keby sme dali obidve hodnoty pravdu, tak sa nám tu zobrazí jednotka. Ak chceme vidieť výsledok v tvare pravda alebo nepravda, miesto echo použijeme tvar dump. To je funkcia, tak to musíme dať do zátvoriek. Uložíme a máme tu, že výsledkom je logická hodnota pravda. Vrátime tamto false. A naozaj výsledkom je false. Takže ešte raz to zopakujem. Pri konjunkcii je výsledkom pravda iba vtedy, keď sú hodnoty obidvoch premenných pravda. Inak je výsledkom nepravda. Ďalej nasleduje alternatíva. Tu je výsledkom nepravda hodnota false iba vtedy, keď aj Ačko je false, aj Bčko je false. Inak je výsledkom pravda. Do obidvoch premenných vložím logickú hodnotu false a teraz idem na tú alternatívu alebo OR. Výsledkom je false. Ak tu dám pravdu, tak výsledkom je pravda. Ďalším logickým operátorom je operátor pre ostrú alternatívu. To sa zapisuje buď touto striežkou alebo XOR. Tento operátor XOR dáva pravdu iba v prípade, že jeden z tých operandov A a B je pravda. To znamená v tomto prípade, alebo keď to prehodíme, keď Ačko bude pravda a Bčko bude false. V ostatných prípadoch dáva ostrá alternatíva false. Výsledkom by mala byť teda pravda. A vidíme, že dostávame výsledok ako celé číslo 1. Jednotka zodpovedá pravde a nula zodpovedá nepravde. Tak dáme obidve pravdivé. Výsledkom by malo byť false, čiže 0. No a ešte tu máme negáciu, tam sa používa ten vykričník. Keď vložíme do Ačka negáciu pravdy, tak tým dostaneme false a false a true nám dá pravdu. Čiže v našom prípade celé číslo 1. No a ešte si vysvetlíme tento riadok. Záporné čísla sú považované za pravdivé hodnoty. Všetky hodnoty, ktoré sú false, máme napísané tu. Samotné false, číslo 0, celé číslo 0, desatinné číslo 0, prázdny reťazec alebo reťazec obsahujúci 0. Pole, ktoré neobsahuje žiadne prvky, špeciálny typ null a jednoduché XML objekty, ktoré sú vytvorené z prázdnych tagov. Minus jednotka sa považuje za pravdu, tak ako všetky ostatné nenulové čísla. Aj v tomto prípade by sme mohli urobiť konverziu. Ak chceme mať ten výsledok ako logickú hodnotu, tak mohli by sme sem pridať, že to chceme
premeniť na logickú hodnotu, dáme tam bool. Logickú hodnotu chceme urobiť z toho výsledku, tak musíme tu dať ešte ďalšiu zátvorku. Chceme urobiť logickú hodnotu z tohoto celého. Uložíme, spustíme. Máme tu tú pravdu. Teraz si prejdeme touto tabuľkou. Nebudeme potrebovať už tieto premenné. A budeme priamo písať, čo potrebujeme. Takže máme prázdny reťazec. Prázdny reťazec je v tejto tabuľke, takže výsledkom by malo byť false. Číslo 1 nie je v tejto tabuľke, takže výsledok musí byť pravda. Máme tu pravdu. A už tá spomenutá minus jednotka bude tiež pravda. Pretože z čísel je nepravda iba celé číslo 0 a desatinné číslo 0,0. Dáme tu nejaký reťazec. Pri reťazcoch je false iba prázdny reťazec. A reťazec obsahujúci 0. Takže výsledkom konverzie tohto reťazca bude pravda. Aj ľubovoľné číslo okrem 0 nám dá pravdu. Pole, ktoré niečo obsahuje, nám dá tiež pravdu. A teraz si tam dáme to prázdne pole. To je false. Toto je zaujímavý príklad. Treba si uvedomiť, že toto je reťazec. Nie je to logická hodnota. A reťazec je false iba vtedy, keby bol prázdny, alebo keby obsahoval 0. To nie je tento prípad, takže výsledkom bude logická hodnota pravda. Čiže si ukážeme tú nulu. False. V tomto sa líši PHP od JavaScriptu. Keby sme si pozreli v JavaScripte, čo bude výsledkom konverzie prázdneho pola, dám tam funkciu, ktorá mi skonvertuje prázdne pole. Prázdne pole je v JavaScripte takto. Tak výsledkom máme pravdu. PHP máme výsledkom konverzie nepravdu. A ešte si môžeme ukázať aj ďalšiu odlišnosť. PHP máme výsledkom konverzie reťazca, ktorý obsahuje nulu na logickú hodnotu false. V JavaScripte pravda. V tomto prípade sa PHP a JavaScript rozchádzajú. Typický výsledok operácie, ktorá vracia logickú hodnotu, sa použije v nejakej kontrolnej štruktúre. Tým sme sa ešte nezaoberali, ale je to jednoduché, takže to môžeme povedať aj tu. If znamená ak. Ak to, čo je v zátvorke, je pravda, tak sa vykoná to, čo je v týchto množinových kučeravých zátvorkách. To znamená, ak hodnotou tejto premennej bude tento reťazec, tak sa vypíše tento text. Všimnime si použitie rovná sa. To nie je priradenie, to je porovnávanie. A tu je jedna dôležitá vec. Ak porovnávame hodnotu nejakej premennej s logickou hodnotou, nemusíme použiť tento zápis. Stačí použiť iba tú premennú, pretože sa to automaticky konvertuje na logickú hodnotu. Pozrieme si ešte niektoré komentáre, keď máme takýto program. Čo bude výsledkom? Tu je dôležité, že je použitý operátor OR a nie tento operátor, ktorý má rovnaký význam, ale inú precedenciu. V tomto prípade má prednosť priradovanie. Najskôr sa do Z-ka priradí Y, až potom sa použije operátor OR s operandmi Z a X. OR má nízku precedenciu, menšiu precedenciu ako tento priradzovací operátor. Môžeme si to ukázať. Takže premenná x, vložíme do nej logickú hodnotu pravda. Ako už bolo povedané, tá logická hodnota nie je senzitívna na veľkosť tých písmen. Takže môžeme to písať ľubovoľným spôsobom. Do premennej z priradíme hodnotu premennej y.
a potom chceme zistiť, čo bude výsledkom, keď použijeme operáciu OR. Dáme si to Z-ko vytlačiť, var dump, výsledkom je false. Máme tu dve operácie, rovná sa a OR. Rovná sa má prednosť, takže najskôr sa do Z-ka priradí hodnota premenné y, takže bude false. No a keby sme to zamenili, ten operátor, dáme tam operátor s tým istým významom, ale iným zápisom, tak teraz tento operátor má prednosť pred operátorom priradenia. Takže najskôr sa vyhodnotí táto časť. A výsledkom false a true pri tejto alternatíve je pravda. Tá pravda sa priradí do Z-ka. Takže výsledkom je pravda.